Majú za sebou obyvatelia paneláku na banskobystrickom sídlisku Sásová. Chodbu 7-poschodovej bytovky zahalil hustý štiplavý dym. Niektorí stihli utiecť von, ostatní sa ukryli na balkónoch. Mladá žena na prvom poschodí v panike vyskočila z okna. Zlomila si nohu. Som rýchlo všetkých pobudil doma a pozrel som na chodbu, len už bola celá chodba zadymená, sa už nič nedalo robiť. V paneláku horeli rozvodové skrine, požiar sa z prízemia rozšíril až po najvyššie poschodie. Behom pár minút v bytoch nastala panika. Uniknúť nebolo kam, pre hustý dym nebolo vidieť ani na krok. Ježiš, veď kričali na rátu všetci. No. Ľudia z nižších poschodí vyliezali von, dokonca aj cez okná. Mladá žena, ktorá vyskočila z prvého poschodia, dopadla tak nešťastne, že si zranila nohu. Ona mala dieťa, ale potom sme jej vraveli, aby ho dala nabok, aby sama išla. Tak dieťa sme jej zobrali a ona potom skočila. Ona nečakala, ona rovno skočila. Tí z prvých poschodí povyskakovali z okien. Suseda tá si nohu asi zlomila. Ľudia postávali pred panelákom iba v tom, v čom stihli utiecť, v papučiach a pyžamách s deťmi na rukách. Tí, čo bývajú na vyšších poschodiach, sa ukryli na balkónoch. Výjsť na chodbu by bolo priveľké riziko, keby sa nadýchali z plodín, von by sa vôbec nedostali. Preukrutný dym bol. Hasiči sa orientovali iba podľa hmatu, postupne prešli všetky poschodia, ľudí vo vnútri upozorňovali, aby si dali k dverám mokré handry. Keď bol požiar pod kontrolou, zvyšných ľudí evakuovali. Ideme do sanitky. Maminka, malý chlapec. Ešte posledný krát vás kontrolujem. Ešte raz na vás pozrieť. Nech sa páči. Následne, ako bolo odvetrávané schodište, tak boli obyvatelia v spolupráci s políciou evakuovaní von a kontrolovaní doktorom rýchlej zdravotnej služby. Až ráno bolo vidieť, akú skazu požiar spôsobil. Steny sú čierne, všade cítiť zápach. Ľudia vetrajú a upratujú, panelák je bez elektriny. Všetko do mraziaku musí ísť. To je spustené. V tomto prípade išlo o technickú poruchu a požiar zrejme vznikol v tejto rozvodnej skrini. Opravy začnú čo najskôr. Rodinám sľúbili elektrické pripojenie už dnes. Provizornú elektriku, že údajne urobia, aby bolo do 2 dní elektrika tu. Takže dúfame, že to tak bude. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ. Pri spomienke na Stévu